to bude veselo, Grezuš. Kto sme, čo sme, ako sme, prečo sme, na čo sme, o čom sme? No, my sa vám teraz tak poriadne predstavíme! Ja každý deň musím spočítať všetky žabky, všetky kačičky, všetky žubrienky, všetky vrby, proste všetko. No, Ferko, ja som sa na tebe dopočula aj novinku. Áno, áno, a ja asi aj viem, na čo narážaš. No, povedz, povedz. Narážaš na moju štíhlu liniu. Presne tak. Som plávať a je zo mňa štíhla vidra. Ale... Áno, správku, dobre, teda, takže aj dietuješ. Áno, dietkujem. No tak, fajn, no fajne, dobre, tak som na teba pyšná. Thank you.
bojím. Ani ja sa nebojím, takže ho pekne zavoláme a on ťa vyšetrí. Prosím vás, zubár doktor, poďte medzi nás! Wow, dobrý deň! Dobrý deň, pán zubár! Dobrý deň! Nie je tupej, ale stúpať. Ja som počul nejaké stoly bolestné. Počul som, že tu má aj niekto kliešte. Ale teraz to využijeme. Nevyužijem, teraz to nevyslíme inak. Však to aj naši kamaráti, naše tuto deti vedia, že si zubky treba pravidelne umývať. Všakže, áno, pravidelne, aspoň každé ráno a každý večer. Áno, ukážte zuby, umýli ste si? Máte zuby? No dobre, paci, môžem sa ti pozrieť na chrup a... Nie, všetko v poriadku. A teraz si na rade ty, milý pac. Ale pac, no to sa nepatrí. Poď sa, poď sa.
estão aí vendo esporte no corpo livre, corpo estranho. Aham. Gosta de dar foto aqui com o Dodoro, hein? Não, Didi, eu tô pegando machucou. Tô pegando a bicicleta de corpo, isso